Best for Soil – Termofil kompost – praktické informácie Hello. Ahoj, volám sa Alfred Grant. Toto Best video Best for video, Soil poskytuje úvod do výroby a aplikácie termofilných kompostov. Na konci videa nájdete ďalšie informácie o týchto témach. Pozrite si ďalšie videá s názvom Best for video, Soil o komposte a iných témach týkajúcich sa zdravia pôdy. Kompostovaná organická hmota alebo kom je produkt vyrobený mikrobiálnym rozkladom organickej hmoty v aerobných podmienkach. V závislosti na metóde kompostovania, veľkosti, intenzite operácie a vstupnej surovine sa môže vyrábať veľké množstvo kompostov s rôznymi vlastnosťami. Najbežnejším produkovaným kompostom je termofilný kompost, ktorý sa tiež nazýva kompost za tepla. Môže sa vyrábať v rôznych objemoch od malých hálc s určitým otáčaním až po priemyselné kompostovanie, pričom kompostovaný materiál je prekopávaný traktorom alebo dokonca s vlastným pohonom. Termofilný kompost by mal dosahovať teploty od 60 do 65 stupňov Celzia, po dobu niekoľkých dní v halde. Táto teplota pomáha deaktivovať semena burín a patogény v komposte. Výroba kompostu podlieha v jednotlivých členských štátoch Európskej únie rôznym predpisom. Aj tieto predpisy sa líšia v závislosti od veľkosti prevádzky použitých zdrojov, a rizika kontaminácie pri výrobe kompostu napríklad pre povrchové a podzemné vody. Perfektná poloha na umiestnenie vášho kompostovania závisí od širokej škály charakteristík. Okrem dodržiavania miestnych a štátnych predpisov je hlavným rozhodnutím, či budeme kompostovať na spevnenom, nepriepustnom povrchu, kde je možné kontrolovať a zachytávať odtok a kde je možné pracovať vo vlhkých podmienkach, alebo priamo kompostovať na povrchu pôdy. Mali by ste si byť vedomi prístupnosti a nákladov na dopravu, ale aj emisí z kompostovej hromady, ako je zápach, prach a znečistenie a ich potenciálny vplyv na okolité prostredie. Dostupnosť surovinových zdrojov vo vašej oblasti je rozhodujúca, ak chcete vyrobiť vlastný kompost najdôležitejšou vlastnosťou, ktorú je potrebné vziať do úvahy, je pomer uhlíka a dusíka vo vašej východiskovej surovine. Hno je často vhodným materiálom, najmä ak obsahuje podstielku s dominujúcim uhlíkom. S inými zdrojmi je potrebné pripraviť počiatočné zmesy. Všetky organizmy potrebujú na prežitie celý rad podmienok prostredia – to platí aj pre mikroorganizmy, ktoré produkujú termofilný kompost. Dostupnosť kyslíka v komposte a obsah vlhkosti medzi 60 až 80 je kritický. Aby sa udržal proces kompostovania, je potrebné, aby mala hromada dobrú fyzikálnu štruktúru, aby bol dostatok kyslíka, ale tiež je potrebné často premiešať materiál na hromade. V tomto okamihu je možné korigovať obsah vody, zavlažovaním, ale tiež zmeniť pomer uhlík dusík aspoň na začiatku procesu. V závislosti od veľkosti je na výrobu vysokokvalitných kompostov potrebných viac alebo menej technologických postupov. V polnohospodárskom meradle veľký čelný nakladač na naloženie a premiešavanie hromady ale tiež na nakladanie materiálu cez sito. Na aplikáciu je tiež potrebný rozmetávač kompostu. Na obracanie kompostu sa často používa kompostovač so šírkou 3 metrov, ktorý je ťahaný traktorom. Premiešavanie kompostov je pomalý proces, preto najlepšou voľbou je, aby traktor ponúkal rýchlostný rozsah 200 až 400 metrov za hodinu, alebo má premiešavač vlastný hydraulický pohon a schopnosť tlačiť traktor na neutrál. Väčšina technológií na kompostovanie môže byť ľahko zdieľaná viacerými poľnohospodármi, prenajímaná alebo prácu môžu vykonávať dodávateľia. Okrem zamerania na optimalizáciu výroby materiálu, je dôležité monitorovať aj kvalitu vyrábaného materiálu. Na túto tému sme pripravili aj video Best for Soil. Je dôležité informovať sa o miestnych a štátnych predpisoch týkajúcich sa aplikácie kompostu. Tieto pravidlá môžu požadovať určité kvalitatívne parametre, ale aj stanovovať, kedy je možná aplikácia množstva aplikovaného kompostu v polných podmienkach v skleníku. V závislosti od rozsahu operácie sa často môže kompostovať externe. Profesionálni dodávateľia majú nielen správnu technológiu, ako sú systémy na úpravu tlaku v pneumatikách, ale často môžu pomôcť aj s dokumentáciou aplikácie kompostu. Výroba kompostu je proces, ktorý vyžaduje veľa know-how a určité skúsenosti. Ak chcete získať viac informácií o komposte, Navštívte webovú stránku Best for Soil, kde nájdete ďalšie zdroje.